Máme BZD číslo celé miestnych daniach, miesto poplatku. Máme Vážený pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo, predkladám návrh zmeny Všeobecného záväzného nariadenia číslo 41 o mestských daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady na území mesta Stará Ľubovňa. Návrh zmeny nariadenia ste održali v pracovných materiáloch, kde sme vám doplnili aj dôvodovú správu k tomuto návrhu. Predpokladám, že ste si to preštudovali, tak vás poprosím o vaše stanovisko k navrhovaným zmenám. Neviem, či treba uviesť podstatné zmeny, čo je problém. Také veci, ktoré na tých fixovali do tých zmien. Potom tých drobných zmien, ktoré sú tam uvedené, ktoré vyplnili novelizácie a kontroly okresnej prokuratúry, je, myslím, že podstatnou zmenou zmena návrhu sadzby za daň za psa chovaného v bytovom dome, kde z pôvodných 33,11 eur navrhujeme zvýšenie sadzby na 35 eur. Moment, pardon. Z 35,19 eur na 50 eur. To znamená, že z 1000 korún na 1500 korún. V tom zdôvodnení, ktoré vám teraz môžeme ešte to aj odrejmiť, vychádzame z toho, že túto zmenu navrhujeme z dôvodu, že tu dochádza dlhodobo zhoršovaniu životného prostredia, znečisťovaniu verejných priestranstiev, detských ihrísk a ostatných ploch a nespokojnosťou občanov s týmto stavom. Tým samozrejme dochádza aj k zvyšovaniu nákladov pri čistení týchto priestranstiev. Tak to je taká jedna podstatnejšia zmena. Pri ostatných daniach alebo poplatkoch za mestský komunálny odpad postávame pri pôvodných sadzbách, akorát tam zaokrúhlujeme centy na eurá. Čo sa týka trošku miernejšieho zvýšenia, alebo navrhovaného miernejšieho zvýšenia, dochádza u daní za užívanie verejného priestranstva, daní za nevyherné hracie prístroje a daní za predajné prístroje. V tomto užívaní verejného priestranstva podstatná zmena, alebo taká väčšia zmena je tam návrhu na zvýšenie sadzby z 398 eur na 500 eur za dobu trvania jarmoku pre umiestnenie zariadenia cirkus, lunopark a iných atrakcií počas konania dôvojenského jarmoku. Už nemusíme ísť do taký detailný materiál, ste mali, prešli sa. Teraz v podstate, keď takúto štipľavú zodpovednosť berieme na seba, to je vec psa bytových domov. Či ideme do toho, neideme do toho, lebo je tam skok na tých 1500 korún, my vieme, aký je problém bytových domov. Jedna časť občanov rada plná, druhá to musí znášať. Pán poslanec, ako právnik. Vážený pán primátor, vážený kolegovia, ja by som chcel po práve toho poplatku alebo tej sadzby dane. Neviem, myslím si, že je dosť veľa takých chovateľov, ktorí sú staršími osobami alebo osobami z ZTP. A myslím si, že ak nejaký invalid alebo nejaký starobný dôchodca, ktorý žije sám a má toho psa v podstate ako jediného spoločníka, tak zdá sa mi, že v tomto smere je tento poplatok pre neho vyšší. Tak teda ja navrhujem, či by teda nebolo možné aspoň pamätať na týchto obyvateľov alebo chovateľov a vlastne u nich ponechať tú pôvodnú výšku alebo umožniť im nejaké zľavy vo výške 50% alebo podobne. Ja by som navrhoval, že buď vlastník psa, ktorý je ZTP, alebo osamelo žijúca osoba, ktorá je vlastníkom psa a má viac ako 60 rokov alebo takto. Vodiace ciele. 60 rokov to by nie je dôležité. 66. Tak moment, teraz ide o podstatnú pripomienku pána poslanca alebo návrh. Keď sme ochotní akceptovať, si povedzme tú podmienku, že podmienime to vekom 60 rokov alebo 65 rokov alebo ja neviem akým vekom a plus ZTP toto čo to povie. Skúsme usmeriť do diskusie, ale povedzte svoj názor do toho. A potom, či to budeme vedieť ustrážiť všetko a... Predtým sme mali tiež zľavu na ZTP, že neplatili tiež. A
potom sa to vyňalo, že budú aj oni platiť. Predtým, čo sa zarazí na vedenie. Pán Zatkovský, došlo k tomu, že prehlasovali na iné osoby, že v podstate, aj keď bol majiteľom ten dôchodca, alebo čo bol zmyslom toho, čo pán Stašák hovoril, ale potom zistili, že aj tí majitelia, ktorí bývajú v spoločnej domácnosti, to sa nedá zistiť, že kto tam je. Takých osôb je veľmi málo tu, ktoré bývajú takto sami, ja neviem. Keby to bolo len v týchto prípadoch, tak áno, ale potom sa dochádzalo k tomu, že prehlasovali na iné osoby, že v podstate majiteľom bol niekto iný, dospelá zárobkovo činná osoba a prihlasili to na ZTPčkára, ktorého mali. Praktické problémy, skúsme teraz uvažovať o tej ústretovosti, čo navrhol pán. Môžem ešte jeden dotaz. Máme tam oslobodenie alebo v nejakom zdravotnom systéme osoby, ktorým PES slúži ako, poviem, tí vodiaci alebo slúbané. To vyberá zo zákona. Tam nie je možné nejakú úľavu dať 50%, buď oslobodiť celkom tie osoby, alebo vyberať poplatok. Tam je presne stanovené v zákone, že ktorých osob sa to týka, ktoré majú zľavu, respektíve oslobodené sú od poplatku. Prečo malo 70 rokov? Ale oslobodené komplet. Oslobodené od 70 rokov, ale len osamelo. Nemôže tam byť, že 50% poplatku. Osamelo žijúcim na žijúcim dať, tak. A tam už nemá na koho právať. Dobre, pán poslanec, mohli by sme ísť týmto spôsobom súhlasiť, lebo návrh musel by som dať hlasovať o vekovách. Dobre, tak osvojujeme si 70 rokov, osamelá osoba, opustenie. Samozrejme sa to bude týkať aj rodiny. Lebo aj v rodinných domoch sú osoby osamelé. Majú psi ako... A tam nie je rast. Môže to byť. Skôr je to ako ochrana možno. Boli aj také dotazy už. Dobre, tak s týmto doplnkom pána návrhu. Ešte chcem jeden taký praktický prípad sa stal. Jeden pán prišiel za mnou, nemusím ho menovať, akože on býva v bytovke, má trvalé bydlisko v bytovke, ale pes je na záhrade u neho ako strážny. Kyselá to chodil ku nám, áno, býva v bytovke, v samej záhrade. Ale tento ako pán má ako strážneho psa a tak sa akože svojím spôsobom by sme mali aj na to asi možno myslieť niektorí ozaj doslova nemá ho v bytovke, je tam. Dá sa to, ja viem, pán magister, akože máš ty pravdu po jednej, ale ten človek ozaj má psa, to je vlčač. A ten je nie v byte, ale je... Ja som ti povedal meno, to nás obšťastím všetkými svojimi návštevami. Neviem, čo v takom prípade? Je to možnosť v takomto prípade, aj sa to stáva, že na základe žiadosti vieme rozhodnutím zmeniť sadzbu zo sadzby v rodinnom dome na sadzbu, akože teraz bytovky na rodinnom. Konec koncov je to v mojej kompetencii, tých, ja neviem, 50 korún odpustiť, alebo 100 korún. Necháme na individuálne posedenie. Dobre, to je jasné, len aby sme vedeli. Nie, tam počkajte. Prípadov bolo v minulosti viac a ja som si ešte, keď som pracoval, som si vyžiadal za hradkárov, či je povolené posádať, držať psov, tak mal by byť aj doklad, že som nie je povolený. Tak nemusí mať zárodkársky, má prenajať. To nie je zárodkársky. U tej dotyčnej osoby to sa jedná o svoju, prakticky dá sa povedať, že má tam druhý dom. Ako je, on je v tom dome je prakticky vždy... Nie, no tak sa má tam... Uzatváráme, lebo nebudeme ho jedno príklady hovoriť. Je to v kompetencii mojej, tam nejaké pár koruny odpustiť, uznať alebo neuznať. Posúdi sa, daňový referát vždy mi dá popis veci a súhlasí, nesúhlasí. No tak keď mi je nejasné, nechám si vysvetliť veci a súhlasím ako neusúhlasím. Dobre, takže ideme na VZN s doplnkom 70 rokov, absolútne odpustenie aj v domove bytových domov, osamelá osoba. Áno. Dobre, dávam hlasovať pre záhod, a za také VZN. Ďakujem. Je niekto proti, zdržal sa niekto hlasovať. Ďakujem.